Ak sa v bojovej hre ukryjete za nejakou budovou, môžete použiť hlavu tak, aby ste si rozšírili zornú pole, takže stena nezaberá polovicu vášho výhľadu. Zároveň ale môžete stále mieriť popri stene, ak chcete niekoho prekvapať. Medzi ďalšie inovatívne herné ovládače patrí aj tento v tvare skateboard. Nezdá sa však, že by sa veľmi vydaril. Vyzložil kritice ale nedostatočne výhľadky. Spoločnosť Nintendo vkladá veľké nádeje do svojho snímača Portability V. Bude sa pripevňovať na končeky prstov a snímať telesné signály. Všetky tieto zariadenia by mali priniesť do sveta počítačových hier nové zážitky. Hry by sa mohli dokonca prispôsobovať svojim hráčom. Najzrušujúcejšie sú systémy založené na kamere, predovšetkým na tale. Dávajú nám ako vývojárom rozhranie pre hráča, také veci ako je snímanie rečí telesa, gesto, sedne hráč spriamene, prestáva sa sústrediť. Hráč môže na to reagovať. Predstavte si hru, ktorá zistí, že hráč ako si pojavuje, tak mu pošle cez okno zástupcom prichádza celý rad snímacích vecí, ktoré... Normálne odstúplo Meteo.